A ideme na to. No ukáž, jak sa to teda ovláda. Počkaj. Ježiši. Naučím sa, hej, všetko pohode. Ježiš, som krivý. Au! OK. Jak sa otvára? Ja počkaj, nie, tu musím ten glory kill, no jak sa robí? Ja RS? OK. Ty hnusák. Toto bol začiatok, no to sú tí najľahší démoni toto, taký typ je malinký. No čo je? Ja to musím takto. Ježiši. Yes! Motorová fíla. Tých najmenší, no potom tých veľkých nemôžem motorovať. Dobre, OK, ideme asi ďalej. A čo mám s týmto akože? Aha, takto. Double tap, aha, OK, double jump, OK. Jo, OK. Učíme sa. Yes! Toto je najlepšia vec. Počkej, ako RS to use? Tu si môžem teraz vylepšovať tu moje zbrane. Običku by som chcel radšej. To je lepšie. Sticky bombs. Ježiš, Damian, teraz mi nepíš. Dobre. Takže jak sa ide ďalej? Aha, tu. Ale... Bože, to sú takí základní démoni. Jak ma toto môžem zabíjať? Dobre, jo. OK. A teraz sa ide na. Teraz by mali byť nejaký normálnejší démoni, nebudem taký tým prďavý. A čo je? Jo, už idú. Už kamarádi. Ježiši Kriste, som sa tak zlakol. Čiže jak sa používa to? Jo, takto. Oh, nice. Hello. Ne, jak sa prepína zbraň? Ja chce... Dobre, ok, to môžem odzvykať, ne, hej, ale počkaj, jo, takto, ok, super. Už sa to učí. Všetko sa učí, pohode. Pohode, všetko sa učí. Baví ma to. Počkaj. Ježiš, ty malá. No toto je najhoršie, lebo tieto malinky sú také strašné, že mne neviditeľné, ako som vám povedal. Počkaj, jednu dám. Ne. Super. What? Ako? No jasné. Ale môžem. Ale môžem. OK. A ideme ďalej. Oh, Titan. Hello there. The demonic consumption of Earth has been reduced by 36.8%. There are 2 hell priests remaining. Kúkať. Jede sa ďalej. Keď mám tu ďalšiu mytológiu, to budem čo... Yes! Tak asi vieme, čo si asi dáme. Rotačák. Haha, yes. Dobre, ale jak sa to prepína? Press... Aha, toto. OK. Jo. Oh, yes. What? The mark shows you where you can objective is spread to... Pokračujeme. Ty! Oh, yes!
Ale prečo som tam motorovku, však ja som nestlačil X-ko. Okej, Oh, nice. Oh, yes, ok, tak ideme bojovať proti tomuto tu už. Ok, tak to som zvedavý, jak ho teda... Počkej, tu by som ešte sem to vypuchujúci modul. Teraz by sa mi skôr viac hodilo. Dobre, poďme. No, jede sa. Ale halo, ja som neslačil X-ko. Oh, yes, to je Pilates. Oh, yes, ok, si tu. Ja, aha, ja chápem. Ja totiž, keď nemám... Ja už chápem, ja totiž, keď nemám náboje, tak sa mi automaticky dá hýbaj. What, jak to, že som videl... Ja, bude to tam, no, nebude. A ja už to začína, no. Fú. To je, no. Použijeme. Ty! Kde si? Kamu? Ale halo! Nemám zas náboje. Halo! No, dobre. OK, všetko? Jo. Yes! Si nedlíme. No kde si? Tam je. Heavy cannon. OK, tak ja si... No toto potrebujem. RB to quick swap your weapon. RB to activate weapon heal. Aha, OK, takže keby som mi oba presol RB, tak... Heavy cannon. A keď podržím, aha, tak to sa mi dá hneď tak, počkaj. Takto, aha, OK. No tak teraz ešte nepotrebujem. Yes, toto potrebujem. Jo, yes. Dobre, automaps. Jo, toto už aspoň budem vedieť. Tie mapy. No. Tam som ten secret nechal, no. Budeme tam, ježiši, no. Dobre. Yes. Yes. I like that. Tu trošku kár kamarádov máme. Ďalšie budeme muset používat ten aim, no. Ajaj, no nemám náboje. Doplníme. RB. What? Ježiši Krista, som to tak zlakol. Počkej, môžem ho používať na túto svinu? Ja potrebujem 3. Ja nemám náboje. Bež. Yes! Ty vole, prišiel si práve vhod. Ježiš, ja som prepadol rovno medzi nich, no ja som práve. Yes. Dup. No a jede. No halo, koľko máš životov? No konečne. Ja už nemám náboje, doplníme. Aha, tu, yes, takto. Ok, čo tu je? Wait, what is this robot? Toto ani nepoznám.
Ok, no, ježiši, toto bude, toto. RS to climb. Čakaj, čo je LS? Je to asi toto, čo? Ježiši Kristus. Dobre, zvládol som to. Jo, aha, to je tá žltá karta. Aha, Ty! Ne, ja som chcel použiť motorovku. Mne to dielo mi dá damage. Ja mám zase ko. No jasné. A tu zase to diela. A tu sú až 4. No, ty asi, počkaj, beriem späť, čo som povedal. Čo som teraz povedal, že malá. Nice. Dobre, ako na prvý deň myslím, že by som asi už sa aj skončiť. To za chvíľku však vlastne môže už 18:29, ups. Tak je tak iba spravím tu, lebo viem, že tu môžem dostať to, čo viem, že by som mal dostať. Iba tu si dám ten upgrade určite na tie mikromisilky, by som asi skončiť toto. Mikromisilky by som sa radšej dal. Ja by som na to nevedel, hen to používať určite. OK, tak ja si myslím, že na prvý deň úspešný.